Nachádzame sa, priatelia, pri šachovníku, špeciálnom strome v Karpatoch, ktorý je urodený pešiakmi. Dobrý šach vám všetkým prajem. Šachulko, hovoril som ti to 875 miliónov krát, že sa hovorí dobrý mat. Teraz si ma zase poplietol. Jaj, ozaj, vítajte na našom tábore. No, práve, šéfko ma tu trošku ignoruje. Normálne na mňa zabudol, keď je v strese, všetko robí sám bezo mňa a pritom ja taký slávny, slávnejší než táto tu na obraze. Dobre, šachulko, prosím ťa, nebuď pyšný a povedz, čo si vlastne chcel povedať. Všetko som už povedal. Vítajte na dennom šachovo-lukostreleckom tábore v Bratislave v Ráči v nemeckom kultúrnom dome. Mám tu ako pán kapitán 35 malých pešiakov, ale nebudem ich obetovať, nebojte sa, máme sa radi. Prečo som tak oblečený? Dnes máme karneval. Niektoré deti prišli ako Batman alebo iné figurky alebo iné rozprávkové postavičky. Však uvidíte. Miestnosti, kde sa hrá FIDE turnaj a do obeda. Vítame vás na šachovo-lukostreleckom tábore. Mám tu vedľa seba Šimona. Šimon, ako sa ti darí na turnaji? Zle. Zle, nevadí. Šachisti musia znášať aj prehry. Ale celkovo na tábore sa ti páči ako? Výborne! To je tá správna odpoveď. Čo sa ti tu na tábore páči? Šach, simultánka. Výborne! Máme tu nejakého ďalšieho adeptu, kto chce ísť do telky? Áno, Vicky, poď sem k nám. Máme tu aj účastníčku B turnaja Vicky, ktorá je takisto výborná lukostrelkyňa. Mám doma aj svoj luk. Áno, prečo si si ho nepriniesla, lebo som ti ho ja zakázal. Dobre, ako sa ti zatiaľ darí v luku? No, v pohode, zatiaľ som netrafila tak do takej farby. Si tu sama, alebo tu máš aj kamošky? Mám tu aj kamarátky. Tak to je perfektné, tešíme sa. Nathan, ktorá tvoja figurka šachová je obľúbená? Moja obľúbená šachová figurka je veža. Veža? A ako chodí žirafa? Teraz som zabudol. Žirafa. Žirafa chodí dva dopredu a ak príde jednu figurku po niečo, tak ak ho vie vyhodiť, tak vyhaďuje šikmu. Fakt? Žirafa? Si istý? Mne sa zdá, že žirafa taká figurka, že by neexistovala? Áno. To ti povedal určite šachulko. Šachulko, poďme to zvaliť na šachulka. Toto je môj kamarát Patrik Pat. Nemusíš ma predstavovať, šéfko. Každý ma predsa pozná a mám obrovskú radosť na tomto turnaji, pretože tu je nesmierne veľa patov. Ho-ho! Presne tak, Paťko. Ale pre toho, kto vyhráva, to nie je veru žiadna výhra. Je, lebo pat je za dva body. A na to si kedy prišiel, Paťko? Jaj, nepočúvajte ho, prosím. Kto je tu víťaz? Ja! Vítame účastníka šachovo-lukostreleckého tábora Daniela. Daniel, ako sa ti páči na tomto tábore? Šimon. Výborne, ty si taký z tých poslušnejších chlapcov? No, áno. Áno, reakciu tábora ste počuli.